Vážení klienti, chcel by som sa vám srdečne poďakovať v mene celej firmy Superúčtovník za úžasnú spoluprácu ohľadom daňových priznaní za rok 2025. Ahoj, moje meno je Patrik Dráškovič, som majiteľ a zakladateľ firmy Superúčtovník a chcel by som sa s tebou podeliť o zaujímavosti a novinky, ktoré sa chystajú vo firme. Poďme na tie zaujímavosti. Pripravil som si tu poznámky, aby som na nič nezabudol. Čo sa týka daňových priznaní pre právnické osoby, celkovo sme spravili 175 daňových priznaní, čo predstavuje 85% klientov išlo v riadnom termíne. Nice. Zvyšných 15% pôjde v odklade. V tých 15 klientov sú aj klienti, ktorí už sú aj uzatvorení, iba chceli ísť v predĺženej lehote. Čo sa týka daňových priznaní pre fyzické osoby, celkovo sme spravili 161 daňových priznaní. Vyriešených mailov za prvé 3 mesiace sme mali celkom 19 449 mailov. Pri 11 kolegov to vychádza na každého kolegu 1768 mailov. Na mesiac 589 mailov, na každý pracovný deň približne 28 mailov. Vybavili sme cez 900 telefonátov, ktoré trvali cez 59 hodín, 14 minút a 6 sekúnd. Priemerný telefonát trval približne 3 minúty a 57 minút. Celkovo sme spracovali od začiatku roku cez 12 657 dokladov cez aplikáciu dokladov. Keby sme mali brať do úvahy všetky zaúčtované doklady, bolo by ich okolo 30 000, lebo niektorí klienti sa importujú, takže sa ani nenahrávajú do aplikácie dokladov. Oh my god! Nakoľko kolegovia usilovne pracovali, častokrát aj po pracovnej dobe, alebo cez víkend si mohol dostať od nás mail. Snažili sme sa všetko postíhať, čo sa nám aj podarilo, a preto skracujeme pracovnú dobu. Budeme ti ponovom k dispozícii od pondelka do štvrtka medzi 9 a 15 hodinou. A na čo sa môžeš tešiť? Plánujem pravidelne natáčať tipy a triky na účtovníctvo a rôzne situácie, ktoré ti pomôžu. Preto nezabudni dať like a odber, aby ti už neuniklo žiadne ďalšie video. To už je za mňa všetko, vidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj!